Rezin. Fotopolymér. SLA. DLP. Expozitář. Mé jméno je Štěpánka Juránková a provedu vás podcastem Expozitář o využití 3D technologií. Dnes tu máme zpátky Jana Gálka. Vítej. Ahoj, dobrý den. Jak se máš dneska? Tak ujde to trošku. Po obědě taká pauzička, víš. Dnešním tématem budou technologie SLA a DLP a začala bych trochu historie, jak tyto technologie vznikly. OK. Takže možno, že niektorí poslucháči vedia, možno, že niektorí nevedia. A v podstate, keď sa bavíme o 3D technológiách, tak prvou oficiálne patentovanou technológiou je práve stereolitografia. A stereolitografia má za sebou tiež zaujímavý príbeh. A ľudia možno poznajú, možno zase nie. A meno Chuck Hall, alebo Charles Hall. A on pracoval začiatkom 80. rokov, v podstate pracoval vo firme, kde robili coating akoby stolov alebo rôznych drevených vecí v podstate. A tento coating ako nelakovali to klasickým spôsobom, ale v podstate tam naťahovali rezin, čo je v podstate fotopolymér, ktorý je citlivý na UV svetlo. Takže tie povrchy tých stolov sa vytvrdzovali potom UV svetlom. No a samozrejme, ako pracoval v tejto firme, tak Chucka napadlo, že čo keby to nerobil človek, ale stroj, a čo keby tá vrstva nebola jedna, ale bolo by ich tam viacej. Čiže by sa s týmto spôsobom dal postaviť nejaký objekt. Samozrejme sa tomu začal venovať a vyplnil patent, ale čo čert nechcel, ten príbeh má trošku zatáčku, pretože pár týždňov, možno mesiacov pred ním vyplnil v podstate rovnaký patent francúzsky tím. Problém bol v tom, že šéf francúzskeho tímu nevidel predajný potenciál v tomto patente a odmietol v podstate zaplatiť poplatky za patent. Takže patent im bol zrušený aj napriek tomu, že prišli s tým patentom o pár mesiacov skôr ako Chuck. Takže Francúzom bol patent zrušený, získal ho Chuck a samozrejme nedal na seba dlho čakať a v podstate patent mu bol udelený v 86. a v 87. vydáva v podstate prvú tiskárnu SLA 1. A jak tato tiskárna fungovala? No, takže ten pojem SLA je dosť obšírny, je niekoľko variant v podstate. Čokoľvek riadené počítačom, čo používa fotopolymér, vytvrdzovaný UV svetlom, môže byť definované ako SLAčko. Takže Chuck tam má niekoľko variant v tom patente. Je tam napríklad varianta, ktorá používa laser na v podstate vybodovanie tej jednej vrstvy. A potom je tam, dajme tomu, ďalšia varianta, ktorá používa nejakú šablónu presvedcovanú zase nejakým UV zdrojom. Napríklad teraz sa používajú diodové matrice, sú dosť populárne. Alebo tam môže byť v podstate iný zdroj svetla. Používa sa tiež napríklad UV projektor sa môže použiť ako zdroj vysvedcovania. Můžeš přiblížit trochu specifičtěji, jak tady ty tiskárny fungují, na jakém principu, co přesně se děje v té technologii? Tak, ako som vravel, je niekoľko variant a môžeme začať možno s tou najznámejšou, najlacnejšou a najpopulárnejšou, ako niečo ako Elago alebo Anycubic, ľudia určite poznajú. A je to v podstate, máš tiskovú plochu, ktorá sa hýbe akoby v Z-ku v jednom smere a zo spodku máš monochromatický LCD displej, ktorý ti v podstate robí negatív práve vytvrdzovanej vrstvy a máš zdroj svetla, v tomto prípade LED matricu, ktorá ti
a ten monochromatický displej vysvecuje a tým, že je to negatív, tak vlastne osvetľuje tie miesta, ktoré majú byť vytvrdené a tým vzniká tá vrstva. A samozrejme, ako to v Z-ku stúpa, tým spôsobom vzniká tento objekt. Ako táto technológia je dostupná, je populárna, je relatívne lacná, ale má zo pár obmedzení, napríklad tie displeje monochromatické zvyknú vydržať len okolo 2000 tiskových hodín v podstate. Takže potom zvyknú strácať nejak, alebo tá priepustnosť toho svetla není taká dobrá, alebo čokoľvek sa tam postupne akoby kazí. No, ďalšia, tá akoby klasická technológia je, kde v podstate na vybudovanie vrstvy používaš laser, UV laser. A to je niečo, čo ako napadlo originál aj ten francúzsky tím používať laser. A príkladom tohto môže byť napríklad aj Stratasys, pretože Stratasys má veľkú tiskárnu, ktorá využíva laser. Je to séria NIO v podstate. A funguje to tak v podstate oproti dajme tomu tým klasickým tiskárnam domácim, kde tá platforma stúpa z tej vaničky smerom do vrchu a tu je to naopak. Vanička sa v podstate potápa. A problém je to, že celý tiskový priestor musí byť zaliatý rezinom a v podstate tento rezín okrem iného slúži tiež aj ako čiastočne ako podpora. Samozrejme musíš tam podpory tisknúť ako pri všetkých týchto rezinových tiskárnach, ale ten rezín to trošku podrží. Je to graficky zaujímavé, pretože ako v podstate celú dobu nevidíš ten tisk, až potom po tisku sa to vysunie na vrch a vyzerá to v podstate ako keď Excalibur vychádza z jazera. Takže je to ten moment, kedy vytisklo sa. Na jednotlivá teda využití nebo konkrétní aplikace budeme mít konkrétní epizody, ale jenom kdybys měl nějak stručně vybrat pár příkladů, na co se tyto technologie používají, jaké by to byly. Tak všetky tieto 3D tiskové technológie sa používajú primárne na prototypovanie, ale samozrejme to SLAčko má v poslednom čase zaujímavé aplikácie, pretože tie pryskyřice, tie reziny, tie fotopolyméry sú vyvíjané od rôznych výrobcov a môžu simulovať v podstate rôzne fyzikálne vlastnosti. To znamená, že sú reziny, ktoré vydržia 300-400 stupňov teplotu, sú vysokonárázové reziny, ktoré ako odolajú nárazu, sú gumené reziny, sú prúhledné reziny, z ktorých sa dajú treba vyrábať aj čočky, keby sme chceli. Takže fantázii sa medzi nekladú, technológia ide dopredu a stále sa vyvíjajú nové a nové materiály. Tak. Tam možno ešte k tomu procesu treba zmieniť, že není to len tisk a vyberiem to z tiskárny a je hotovo. Je tam vždycky, každý 3D tisk má nejaký postprocessing. Takže postprocessingom na týchto rezinových tiskárnach je to v podstate, jak to vyberiem z tej vaničky, tak to väčšinou musím umyť nejakým izopropylom alebo nejakým iným roztokom a potom sa to ešte takisto väčšinou dotvrdzuje v podstate. Čiže dá sa to do nejakej UV vysvecovačky, kde sa to nejaký čas nechá, 5 minút, 10 minút, pol hodinu, aby proste aj ten povrch nebol mazlavý, lepkavý a aby bol proste ucelený ten povrch. Tak můžeme se teda přesunout k té druhé technologii, DLP. Ona se s tím SLAčkem jsou poměrně jako blízké si, ale v čem jsou si blízké a v čem se naopak liší? Takto. DLPčko je v podstate nejaká podskupina SLAčka. Čiže SLAčko je termín, ktorý obsahuje aj tú DLP. DLP je to pretože je to DLP projektor, ktorý používame na vytvrdzovanie. Takže je to stále podskupina, ale stále to patrí k tomu SLAčku. A čo je zaujímavé na DLPčku, Stratasys sa rozhodol ísť touto cestou a hlavne preto, že to DLPčko má v podstate vyššiu svietivosť. Ako sme sa bavili, ten monochromatický displej ti stiahne svietivosť tej matrice pod ním, takže nedokáže
dať tú energiu tomu rezinu, aby vytvrdol. Alebo on vytvrdne, ale bude to trvať, dajme tomu, dlhšiu dobu. Takže DLPčko tým, že má vyššiu svietivosť pri daných hodnotách, tak dokáže tie reziny vytvrdzovať buď to väčšiu vrstvu a tým pádom rýchlejšie, alebo dokáže vytvrdzovať aj rôzne a zase špecifické materiály, ktoré by inak mohli byť problém. A zaujímavé na tom Origine, na tom DLPčku od Stratasisu je to, že firmy ako Loctite alebo Henkel sa práve rozhodli vyvíjať tie reziny, tie pryskyřice v spolupráci so Stratasisom a práve na tejto tiskárne Origin. Takže to nám dáva v podstate určitú výhodu, alebo to dáva Stratasisu určitú výhodu, pretože tie reziny, tie pryskyřice sa dajú síce použiť aj napríklad na iných tiskárnach ako Elago alebo ktorýkoľvek iný open source tiskárna, ale tu vieme, že to funguje a je to v podstate odladené, takže je šanca, že to bude fungovať skoro ideálně na této tiskárně. Tak já ti moc děkuji za odpovědi. Budu se těšit zase příště. Já taky. Naschledanou. Naschledanou. Dnes tu máme opět našeho veleváženého hosta, který dostal záchvat smíchu hned na začátku. Robíš tak oficiálně. Jan Galko. Pre velký úspěch je Jano naspäť. Pro velký úspěch tady máme našeho otrkaného. Zkus nějaké jiné intro.